Co myslíte, že byste mohl naučit starší generaci? Myslím si, že by som ich mohol naučiť tolerantnosti, pretože si všímam, že staršia generácia ako keby už není otvorená novým veciam. Sú na niečo zvyknutí, žili tak celý život, majú nejak nastavenú hlavu a nie všetci samozrejme a nechcú sa možno otvoriť tým moderným veciam, ktoré sú v živote. Ale myslím si, že to dosť pramení z toho, aké možnosti mali, keď boli mladší. Staršia generácia, ktorá mala možnosť a prostriedky na to napríklad cestovať po svete, tak je omnoho otvorenejšia ako tá, ktorá bola zavretá v nejakej krajnej izolácii a nemohla jednoducho vycestovať za hranice, lebo na to nemala možnosti a prostriedky. Takže toto si myslím, že by som ich vedel nejako zmotať viac na to, aby boli otvorenejší a tolerantnejší novým veciam.